Ahoj, ja som Fokus a vítam vás u nového videa. Dnes tu máme top 5 vtipných darčekov pre mužov. Pohodlne sa usaďte a video práve začína. 5. miesto. Svietiace vajíčko Bike Balls. Nie je pochyb o tom, že pre vlastnú bezpečnosť pri jazde na bicykli je nutné mať dobre viditeľné svetlo. Ale čo nás môže zaskočiť na svetle na bicykli? Jeho tvar. Ukážte všetkým, že máte vajícia a zmysel pre humor a dbáte o svoju bezpečnosť. Svetlo na bicykel Bike Balls obsahuje vložku, ktorá svieti na červeno. To vtipné svetlo v tvare vajíčok môžete pripevniť aj na batoh alebo bundu. Svetlo má dva režimy, bliká alebo svieti. Jednoduché na montáž, vysoká kvalita spracovania, vyrobené z pružinového silikónu, svetlo je vodeodolné a nárazu vzdorné. Prevádzková doba je približne 100 hodín. 4. miesto, toaletný papier Sudoku. Spríjemnite si chvíle strávené na záchode luštením Sudoku. Vyhoďte všetky noviny a časopisy, odteraz vám postačí ceruzka. Každý kúsok je iný a tak máte na dlhú dobu postarané o zábavu. Darujte vašim blízkym vtipný a zároveň praktický darček. Tretie miesto, psia miska pre muža Manbowl. Ak poznáte chlapa s apetitom beštie, tak táto miska Manbowl je práve pre neho. Vyzerá ako klasická miska pre psy, ale táto keramická miska s nápisom Man je určená pre človeka. Možno ju budete chcieť uložiť na podlahu, ale táto miska je ideálna pre veľké porcie jedál ako napríklad cestovín, ryže a pudingov. Čo viac k tomu dodať, úžasný darček pre každého hladného muža. Druhé miesto, WC Kefa Oscar. Pyšne za sebou vyčistíte a budete za to ocenení. Perfektná WC Kefa, ktorá rozjasní vaše WC. Zatiaľ čo sa diskrétne vydáva za známu sošku Oscara. Prvé miesto, Borat plavky Mankiny. Chcete byť veľmi pôsobivý pred svojou polovičkou? V tom prípade si kúpte tieto Borat plavky. Poznáte Borata? Ten nich narobil toľko parády, čo nezvládne obyčajný smrteľník za celý život. Tak prečo sa mu aspoň trošičku nepriblížiť? Pokiaľ sa vám toto video páčilo a chceli by ste viac podobných videí, určite budem rád, ak zanecháte like. Ak ste tu noví a natrafili ste na toto video zcela náhodne, budem rád, ak sa prihlásite na odber. Nezabudnite sa pozrieť na všetky sociálne siete, ktoré sú v popise videa. Majte sa krásne a všetkým vám prajem šťastné a veselé.